Ako dieťa chcel byť ornitológom, dnes jeho život doslova naplňajú kliešte. Za uplynulý rok získal cenu Slovenskej akadémie vied za popularizáciu vedy. Má na starosti mladé vedecké osobnosti, ktoré získavajú jedno ocenenie za druhým. Riaditeľ Parazitologického ústavu SAV v Košiciach, docent doktor Branislav Peťko. Tak ako sa z nádejného ornitológa stal parazitológ? Už od detstva som mal rád prírodu a zvieratá, fascinovali ma zdravé vtáky a moja predstava bola, že budem ornitológ. Moje prvé kontakty s parazitológiou boli, keď som robil príjmačky na vysokej škole, bolo to práve na katedre parazitológie, kde som videl v liehu pozalievané rôzne červíky, chrobáky a kdejakú tú háveť. A vtedy som sa úplne zlákol, že preboha, toto sa budem musieť učiť. Dnes už o týchto chrobáčikoch nehovoríte ako o hávedi, ale kliešťov nazývate fajnšmekrami, gavaliermi. Kedy sa to zlomilo? Prvé 3 roky som vôbec nevedel, čo sú kliešte. Skutočne boli to ťažké roky. Asi po tých 3 rokoch som si s nimi potýkal a stali sa mojimi priateľmi, súputníkmi môjho profesionálneho života. Začal som ich vidieť úplne v inom svetle, nie ako krvilačných parazitov, ktorí sa musia napiť, aby prežili, ale všimol som si v nich niečo, čo som pomenoval, že sú fajnšmekri, gavalieri alebo gentlemani. Klišť sa veľmi zaujímavom, gentlemansky prisaje. Jeho pripíjanie je taký malý rituál. Najprv to miesto si znecitlivie, vpúšťa na to miesto sliny, kde má znecitlivujúce látky. Potom svojimi klieštikmi rozstrihne pokožku a pomaly sa zavrtá tým svojim fixačným orgánom hlboko do kože. Čiže to znamená, že my si vlastne vôbec nevšimneme, že ten klíš sa práve prisáva? Dokonca aj vie chodiť po tele úplne nečujne vďaka blanitým prísavkom a teda hovorím, že je gentleman, pretože nie je taký drzý ako komár, ktorý sadne, hneď pichne a bolestivo. Pán docent, vy o nich s takou láskou hovoríte, ale pravdou je, že kliešte prenášajú nebezpečné ochorenia. Tak ako to vlastne je? Napríklad pri rímskej borelióze na to, aby preniesol kliešť nákazu, musí byť pripitý aspoň 24 hodín. Takže dáva nám dostatočný časový priestor na to, aby sme ho našli a bezpečne z tela odstránili. To je to jeho gavalierstvo asi, o ktorom tak rád hovoríte. Ako parazitológ relaxuje? Mám rád hory. Učarovali mi Vysoké Tatry a Slovenský raj. Rád fotografujem a ak mi vyjde čas, tak si rád zájdem na ryby. Aké sú vaše túžby, sny, určite spojené s prácou, alebo možno odkaz, ktorý by ste povedali mladým, vašim zverencom? Keďže vedecká práca je životnou filozofiou a nie je to o peniazoch, tak pre mladých by som mal taký odkaz, že nádejný mladý vedec sa môže dožiť 2 prekvapení. Veľkej slávy, ale aj malej odmeny. Ale to prvé trvá len veľmi krátko. V súčasnosti